autogramy rady. Má pred sebou Kaliforniu, Tour de California. Minulý rok tam vyhral 5 etap. Bolo by fajn, keby vyhral aspoň tých 5 aj tento rok. A takto, takýmto spôsobom šíril dobré meno Slovenska. Áno, tak. A poďme, aj ideme ďalej. A ďalší. Pozrite sa tam, malí budúci cyklisti už pripravení. Chlapci, usmievajte sa. Bude dobre, tak. Za 3-4 hodinu by sme to mohli. Stihnúť, pohodli sme to stihnúť čo najviac. Áno, nezabudne na vás. Ďakujem.